Nachádzame sa v Nitre na Svätoplukovom námestí a práve tu prebieha druhý, posledný deň festivalu, ktorý sa volá Campana Fest. Mám veľmi rád, keď v meste to naozaj žije. Toto je dôležitý prvok v našom meste a bez ľudí a komunity ako je Campana, jednoducho bez toho by to nešlo. Sound rubber from the Middle East. Come off a ganja and a palm off banana. Got the reputation, come and make you pan the scanner. Bubbling on the good vibe, be a positive selector. Come in a better so y'all can not a caseta. Simply bang bang, all a sax in a trumpeter. Ranty, globalista keta. Kamarátka, suseda, ktorú som viezol, jedna účastníčka festivalu povedala, že Igor, ja som sa na tom vašom festivale cítila, ako keby som na dovolenke. A to je úplne nádherná krásna veta, ktorá vysvetľuje ten jej pocit.